ja vám všetkým chcem poďakovať za to, že ste sa tu zišli, že ste prišli podporiť to dobré, čo chceme. Ja som tu, ale aj preto, že 10 rokov nikto nevyšetril zmiznutie môjho brata. Bol to tiež investigatívny novinár a naozaj v tejto krajine nikto nevidel, nevie, nepočul, kam zmizol. Prosím, bojujte aj za neho. Ďakujem.